Zostavovali sme program tak, aby vlastne tým študentom sme priniesli prednášky z viacerých odvetví toho zubného lekárstva, čiže máme tam profesorov, máme tam doktorov aj z protetiky napríklad, máme z chirurgie, čiže máme, myslím, že máme pokryté všetky tie odvetvia toho zubného lekárstva. Práve teraz prebieha prednáška z pedostomatológie, čiže máme tam naozaj všetko a podľa toho sme to aj zostavovali, aby vlastne sa vyhovelo každému tomu odvetviu. Máme to 3 dní a počas tých 3 dní vlastne máme prvé 2 dní sú len čisto prednášky a ten tretí deň sú workshopy, čiže aby si tí študenti aj vyskúšali niečo robiť. Na tých workshopoch im čo ukážete? Taktiež to bude vlastne zo všetkých možných odvetví, čiže máme tam nejakú dentálnu fotografiu, máme tam chirurgické šitie, máme tam protetiku, máme tam potom 3D technológie, keďže toto ide dosť dopredu v tej zubarine. Tak máme tam vlastne prácu s 3D tlačou, prácu s mešmixerom, z každého odvetvia máme niečo. Môj názor na tento kongres je veľmi pozitívny. Odnieva tu veľa prednášok, ktoré sú zaujímavé nielen formou, ale aj obsahom. Sú to kolegovia, niektorí z nich aj končili alebo pôsobili u nás. Sú tu prednášajúci zo Slovenska, z Česka, takže myslím si, že to má veľmi dobrú úroveň a takisto tešíme sa z toho, že máme skvelú účasť a dobrých prednášajúcich. Tento ročník máme na balík A, čo je vlastne ten najväčší balík, tak tam máme zaregistrovaných 85 účastníkov. A potom balík B, tam máme zaregistrovaných nejakých 28 účastníkov a balík C máme zaregistrovaných asi len 5, to sú vlastne len čisto prednášky.